Zažite aj tento rok Vianoce v avióne s nadáciou Linaje. Pristavte sa pri nás. Od 12. do 20. decembra medzi 16. a 19. hodinou sa môžete pri Vianočnom stromčeku stretnúť s Marošom Kramárom, Ivonou Oreškovou, Petrom Cmoríkom, Giskou Oňovou, Zuzkou Tlučkovou, Tomášom Bezdedom, Marianom Grexom, Andreou Karnasovou, Katkou Brichtovou, Veronikou Gabčovou Lučeničovou, Dianou Mórovou, Vivianou Ondrejkovou, Zuzanou Vačkovou a mnohými ďalšími. 13. a 19. decembra sa môžete nechať skrášliť vizážistom Borisom Bordáčom. V našom stánku vám ponúkneme kalendár Silní pomáhajú maličkým alebo naopak a knižku Rozprávky z 8. svetadielu. Ich kúpou prispiejete na vybudovanie ozajstného 8. svetadielu, zariadenia pre deti a mladých dospelých postihnutých autizmom. Pridajte sa k nám. Žiadne deti, ani deti s autizmom, nepatria do autu. Vráťme ich do hry. Tešíme sa na vás.